som si nový fén, takže si ho ideme spolu vyskúšať. Dôvodom, prečo som si kúpila tento fén, je hlavne ten, že on by mal, keď si fénujete vlasy, prispôsobiť tú teplotu vášmu vlasu. No, takže takto vyzerá ten fén. Zozadu má na zapínanie toto a tu si môžete vybrať, že stupeň fúkania a teplotu fúkania. K tomuto fénu boli 3 nastavce. Toto, vidím to inak prvýkrát v živote, ale má to byť, že miesto žehličky a má vám to tak vyrovnávať vlasy, keď vám lietajú, halabala. Toto je nastavec, ktorý ja nikdy nevyužijem, difúzer. Čo som si všimla, keď som to zapla, tak to trošku smrdelo, čo mi je divné, keďže je to čisto nové. Ale po chvíli to prestalo, čiže tu sa už teraz vytvára prach, alebo čo to je. Výhoda, čo som si všimla oproti môjmu starému fénu, je určite to, aký to má, akú to má silu, alebo neviem, ako by som to nazvala, proste môj starý fén nemá taký výkon, že to tak riadne rozfúka mi tie vlasy a všetko. A teraz ideme použiť tento nástavec, ktorý tieto vlásky, čo mi tu takto odstávajú, by mal proste spraviť taký, že... No, čiže toto sú vlásky finálne po tom všetkom. Inak ono sa vraví, že by to malo trošku dodávať lesku. Tak ja neviem, posúďte. No dobre, čiže v ďalšom videu si ukážeme, jak funguje difúzer.